Prvá epizóda Pohľad do zákulisia. Vitajte v našom podcaste. Dnes sa budeme baviť o fakt výnimočnom zážitku. Až taký výnimočný zasa nebol. Boli sme hviezdami v reklame na Silvercrest spolu s, pozor, Andrem Egesim. Wow. No áno, wow. Sme v telke? Mojím snom je byť vo virálnom mačacom videu. Tu je zo pár exkluzívnych záberov zo zákulisia. Výnimočne tam vyzerám rovnako divne ako aj ty. To sú iba naši náhradníci, ktorí testovali svetlá a kamery. Štáb tvorili absolútni profíci. Skoro taký dobrý ako Andrej. Nobody right-handed would ever iron a shirt on the left side. It just makes, you know what I mean? Na placi sme si užili kopec zábavy. Mali sme toľko pozornosti. Milujem pozornosť a ešte viac ňou pohrdať. Dávali nám kopec dobrôt. Toľko dobrôt. Robíš si srandu? Prepáč, myšlienka na všetky tie dobroty mi trochu pomotala hlavu. O čom som to hovoril? O reklame na Silvercrest S Andrejom Egesim. Bol úžasný. Upratoval, varil. Pozri sa na mňa, ten pôvab, tá elegancia. A pozri aj na mňa. Je z teba hviezda. Myslíš to vážne? Nie. To musia byť paparazzi? Naozaj? Nie, to je len poštár. Poštár? Konečne. Je preč a ja mám trochu času len pre seba. Ja ťa stále počujem. André Agassi.